Dnes som na to sama. Šetríme na štábe, na osvetľovačoch, na zvukárovi, aj na kameramanovi. Vúbka ide príkladom a šetrí na reklame. Aby sme vás inšpirovali, že šetrenie je ozaj pre každého. Začnite šetriť z VUB aj vy. Vo veľkom alebo v malom. Začnite si odkladať, ako to vyhovuje vám. Napríklad s naším investičným sporením. VUB banka.